S obavami som prišla na kliniku, kde sa po CT vyšetrení ukázal postup operácie a celý priebeh zákroku. Prvý deň prebehla operácia, ktorej som sa veľmi bála, ale absolútne som necítila žiadnu bolesť. Bolo to úplne bezbolestné a bez akýchkoľvek ťažkostí. Na druhý deň som dostala dočasnú zubnú náhradu, s ktorou som mohla prakticky a plnohodnotne žiť rovnako ako predtým, než mi vytrhli všetky zuby. Je to skutočne veľká úľava, že kým sa implantáty hoja a zrastajú s kosťou, človek môže úplne normálne jesť a fungovať. Potom nasledovala dočasná, respektíve presnejšie odber odtlačku, ktorý bol nevyhnutný pre ďalší postup na definitívnu zubnú náhradu, čo je v podstate tiež úplne bezbolestný a pomerne veľmi rýchly zákrok. O mesiac bola hotová definitívna a trvalá zubná náhrada, ktorá ešte viac a intenzívnejšie vyvoláva pocit prirodzeného a vlastného chrupu. Samotný personál kliniky a všetky sestry boli úplne priateľské, veľmi milé a prirodzené. Môžem to s plnou dôverou odporučiť každému, kto hľadá kvalitnú starostlivosť.